som ti hovorila, že mám problémy so zažívaním? Pamätám. Však to bolo aj cítiť. A ako mi bolo tak zle, pamätáš? Utekala som k vám na záchod a takto vo mne začalo bublať, že som vám komplet celý záchod... Pamätám. Však som to musela aj čistiť. Tvoje návštevy na našej toalete sú povestné. Keď si mi servírovala to ruské vajce. Pamätáš? Jak ma vtedy tak zdulo, že som vám tu celý večer... Pamätám. No, a keď mi z toho došlo zle, tak ma naplo, že som vám to tu celé Pamätám. Ale kúpili sme novú sedačku, vytepovali sme, vyvetrali a už to cítiť len trošku. Ale odkedy si mi poradila jesť denne jogurt obohatený o urán, moje problémy razom zmizli. Môj žalúdok sa rozložil, takže už nemám z čoho... Viem, stačí! Radioaktívia. Čerstvý jogurt od černobylských kravičiek. Zapojte sa do 15-dňového testu a ak prežijete, vrátime vám peniaze. Som naozaj veľmi rada, že sa ti polepšilo.